Prinášame odpovede na vaše divácké otázky. Tentoraz s ministrom vnútra Matúšom Šutajom Eštokom, predsedom Hlasu SD. Ešte raz dobrý deň. A taktiež dobrý deň predsedovi Progresívneho Slovenska Michalovi Šimečkovi. Dobrý deň. Pán minister, kedy vyplatíte všetky prehry a exekúcie zo súdov? V rámci tejto veci zbabelej jeho konania Čurilovcov stále prebieha odvolacie konanie na krajskom súde. Ja verím, že spravodlivosť si bude zadosť učinená. Tých 90 000? Povedal som vám, stále prebieha odvolacie konanie na krajskom súde, kde sme sa odvolali voči tejto zbabelosti Čurilovcov. A ja som presvedčený o tom, že spravodlivosti bude zadosť učinená. Pán predseda, keby ste boli vo vláde, boli by ceny palív iné? Iné ako dnes? No ako vláda by sme konali, keby sa dvíhali takým spôsobom, ako hrozí teraz. To jednoznačne. Je samozrejme, aby sme sa tu teraz o tom rozprávali, že v niektorých krajinách západnej Európy sú tie ceny o niečo vyššie, ale to je preto, lebo sú o mnoho bohatší a majú o mnoho vyššie platy. Ja by som sa staral o to, aby slovenská ekonomika rástla, aby sme my mali vyššiu životnú úroveň a potom, ak by to bolo potrebné, tak by sme zakročili aj proti vysokým cenám benzínu, samozrejme. Zníženie spotrebnej dane napríklad. No, my by sme boli najradšej, keby sme mohli znížiť DPH, lebo aj to je to, čo prispieva k dnešným cenám benzínu. Myslím, že to je nejakých 4 až 5 centov, tá zvýšená DPH. A kľúč k tomu je ekonomický rast. Keď budú naše firmy prosperovať, keď od nás nebudú odchádzať zahraniční investori, keď budú mať ľudia vyššie mzdy, nebudú musieť platiť toľko odvodov, tak budú môcť vládať aj ceny napríklad na dnešnej úrovni, ktoré máme rovnaké dnes, alebo ešte o niečo vyššie ako Češi, lenže oni majú o stovky eur vyššie platy. Ja môžem... Tak iba, lebo fakty pokazia vždy každú dobrú debatu. Včera v Rakúsku stúpli ceny PHM o 17%. V Poľsku včera o 15%. V Nemecku o 14,7%. V Čechách o 11,6% a na Slovensku o 1,1%. Nič viacej k tomu myslím, že nie je potrebné dodať. Takže chcem sa iba opýtať, že čo v Tresku navrhujete, ak cena rastie o 1,1%? Ktoré opatrenie chcete prijímať? Viacej, pán Šimečka, nemusíte mi odpovedať. Nie, ja by som chcel odpovedať. Fakty pokazia každú dobrú debatu a v tomto prípade čísla. Rakúsko 17, Slovensko 1%. Ale to nie sú Češi 12, dnešné čísla, dnes je nedela, no a dnes je nedela, dnes sú tie čísla iné. Dnes má Slovensko drahší benzín ako Česko priemerne. Dnes je Slovensko 1,54 na liter a Česko 1,45. Lebo včera v Čechách o 12% a dnes... Ale Rakúsko je stále drahšie. V Rakúsku je stále drahšie. Viete, čo to je percentuálny rast, pán Šimečka? Keby sme mali rakúsku kúpyschopnosť, tak by som prijal aj rakúske ceny benzínu. O koľko percent dnes Slovensko je vďaka vám chudobnejšie a preto je problém, že platíme rovnako ako Češi alebo ako Poliaci. A z vašich percentuálnych nárastov ľudia nebudú mať ten benzín lacnejší. Určite budú diváci rádi, že sa dozvedia aj v inej téme, ale poďme späť k tým otázkam divákov. Včera na Slovensku stúpli o 1,1 a v Rakúsku o 17. O koľko percent stúpli dnes na Slovensku? Pán minister, poďme rešpektovať otázky divákov. Stúpli od včera. Čiže v Rakúsku o 20 a u nás o percent. No ale Rakúšania sú oveľa bohatší. To snáď pripustíte, že nemáme rakúske platy. Nestrapňujte sa ešte ďalej. Nestrapňujte sa ešte ďalej. A pripustíte, že Češi majú vyššie platy. Poďme späť k tým otázkam divákov. Ekonomický expert par excellence. Ozaj. Aj taký ako celý váš Tresk, ktorý vyfúčal. Keď máme Tresk, vy máte čo? My máme náš program, ktorý presadzujeme, odkedy sme nastúpili do vlády, pán Šimečka. My sme presadili 13. dôchodok, my v Hlase. Energopomoc sme presadili, my sme presadili minimálnu mzdu na úroveň 1,000 eur. My sme zastavili nelegálnu migráciu. Ja vám garantujem, že... Za samoživiteľky. Ďakujem pekne, páni, ja vám garantujem, že vám tu potom vytvoríme priestor. Tuto máme vedľa taký gauč a kľudne vás tam posadíme, dávame vám priestor, aby ste sa jeden druhého pýtali a odpovedali si. Ale budem rada, keď teda dokončíme tie otázky, ktoré ľudia sa pýtajú vás. Pán minister, podali ste trestné oznámenie v prípade zobchodovania skrachovaného obchodného centra vo Voderadoch, pretože ide zjavne o podvod, keď štát odkúpil predmetné centrum za 17 miliónov eur, pričom banka ho nevedela predať za 5 miliónov eur. Myslím, že máte klamlivé informácie. K tomuto sa niekoľkokrát vyjadril aj pán minister Drucker a v rámci toho predsa sú tu ex ofo konania, ktoré v tomto bežia. Myslím, že generálna prokuratúra koná, tak ako tam urobil poriadok pán minister Drucker, ktorý je plne súčinný, tak myslím, že aj generálna prokuratúra. Nekonali ste vy osobne v tomto prípade Keď sa raz koná ex ofo, tak máte potrebu ešte vykonať. Pán predseda, v niektorých prieskumoch sa ocitlo KDH mimo parlamentu. Išlo by o problém pri zostavovaní koalície. Ako by sa to malo vyriešiť?
No ja prajem kolegom z KDH, nech majú také percentá, aby pohodlne prekročili 5% hranicu, lebo je to jeden z dôležitých partnerov do budúcej vlády, ale to už je na nich, ja im nebudem radiť, ako to majú robiť alebo nemajú robiť. A samozrejme môžem garantovať všeobecne, teraz nehovorím o KDH, že my urobíme všetko preto, aby neprepadli žiadne hlasy opozičných voličov. Ale to teraz hovorím ako všeobecný záväzok, nie vo vzťahu ku KDH, lebo tam naozaj si ťažko viete predstaviť predvolebnú spoluprácu s PS vzhľadom na to, že ide o konzervatívnu stranu. Pán minister, snažíte sa pomstiť poslancovi Jánovi Ferenčákovi? A za čo by som sa mu mal mstiť? Tak je postavená tá otázka. Možno by som to doplnila ja. Aký máte vzťah aktuálne? Pán poslanec Ferenčák opustil poslanecký klub Hlasu. Ja s ním nemám žiadny vzťah. Čiže už neriešite vôbec nič, ani nejakú podporu pri kľúčových do budúcna On hlasovaniach v parlamente? sa rozhodol, že za ústavu, kde sú dve pohľave, hlasovať nebude. On sa rozhodol, že za taký a onaký zákon bude hlasovať, nebude. Osud Jana Ferenčáka je iba v jeho rukách. Nech neobvinuje iných, každý si je strojcom vlastného šťastia. Pán predseda, aký je rozdiel medzi útokom Ruska na Ukrajinu a Ameriky a Izraela na Irán? Rusko už 3 roky vraždí ukrajinských civilistov, unieslo 20 000 detí, bombarduje ukrajinské mestá, má tanky a celú armádu, obsadila časť Ukrajiny, tak ten rozdiel tam je. To snáď vidí každý. Ten rozdiel je aj pre naše bezpečnostné záujmy, keďže to je susediaca krajina, ktorá je napadnutá. Je to v Európe, je to najväčšia vojna v Európe, akú si pamätáme. Čiže to je minimálne z hľadiska Slovenska, to je rozdiel. Druhá vec, a to treba tiež povedať, že aj pokiaľ ide o americko-izraelský útok na Irán, my sme to aj kritizovali, je to porušenie medzinárodného práva, lebo tam nie je mandát OSN. A zároveň to vyzerá, že ani americká strana nemá nejaký jasný plán, čo chce dosiahnuť týmto útokom. A to všetko platí aj pri tom, keď musíme povedať, že iránsky teokratický režim masakruje svojich vlastných občanov, ohrozuje celý región, vyvíjal jadrové zbranie, čo mimochodom Ukrajina bola aj demokratický štát, ktorá sa snažila pripojiť k Európskej únie, nemá jadrové zbranie, tých sa vzdala, nemasakruje svojich občanov, nebola tam absolútne žiadna zámienka, preto hovoríme, že tá ruská agresia bola nevyprovokovaná. Myslím, že tých rozdielov je viac než dosť. Čiže nie je útok ako útok? No, v tomto prípade nie. Tých rozdielov, ako som povedal, jednak ten ukrajinský už trvá 4 roky, sú tisíce a tisíce ľudí mŕtvych. A jednak Ukrajina v roku 2022, prepáčte, nebola ako Irán dnes. Pán minister, dokedy budete predsedom strany Hlas? Môj mandát je, myslím, že podľa stanov 4 alebo 5 ročný, teraz už si nepamätám, bol som zvolený po prezidentských voľbách, kedy sa Peter Pellegrini stal prezidentom Slovenskej republiky. A kým budem mať dôveru mojich kolegov, podpredsedov, predsedníctva, ostatných členov, tak si budem svoju prácu vykonávať s maximálnym možným nasadením. Pán predseda, kedy pochopíte, že alternatívu bez Matoviča nezostavíte? Dobrá otázka, predpokladám, že sa pýta volič alebo sympatizant Hnutia Slovensko. Ten problém nebude zostaviť. Myslím si, že vzhľadom na to, ako funguje táto vláda, vládne strany budú padať v prieskumoch a zostaviť čisto technicky väčšinovo, čísla na to budú tej súčasnej opozície. Ten problém je tú vládu udržať ju pokope, stabilnú a zároveň príjmať vážne a náročné rozhodnutia. No a to je jediný dôvod, pre ktorý za partnerov pre takú vládu považujem strany SAS, KDH a stranu Demokrati. Nejde o tú stabilitu. Zostaviť sa to dá potom, keď sa to do 3 mesiacov rozpadne. A to sme mali bohužiaľ skúsenosti s tým, ako Igor Matovič fungoval v tej koalícii 2020 až 2023. Keď sa to do 3 mesiacov rozpadne, to tak tam nám to moc nepomôže, že sme ju úspešne zostavili. Z tej vlády odišla strana SAS. No aj strana SAS už je dneska niekde inde. Pán minister, stále sa vám nedarí zastabilizovať preferencie strany Hlas v prieskumoch. Čomu to pripisujete? Pán Šimečka, pícha predchádza pád. To je iba taký malý komentár na to vaše zostavovanie vlády, takže vždy s pokorou. Pamätáte si, keď to hovoríte, ako progresívne Slovensko v 20. roku strieľalo šampanské a skončili ste so 69%. Pícha predchádza pád, pokora v rámci toho. A ja som vám povedal, že my v rámci našej politiky Hlasu budeme robiť sociálno-demokratickú politiku. Nadviažeme na všetky tie výsledky, ktoré sme ľuďom dorúčili my vyslovene v Hlase. Či je to na školstve, zdravotníctve, na vnútre, na hospodárstve. Máme najťažšie rezorty, nesieme za nich najväčšiu zodpovednosť a
a práve v nich budeme príjmať také Pán minister, opatrenia, aby ktoré sme budú tomu najpozitívnejšie rozumeli, lebo toto ovplyvňovať opakujete, život toto je ľudí. jasné, len Ale čo iné? ten divák sa tiež Vy odo pýta mňa na vždy to. chcete nejakú inú odpoveď, Nie ako inú. ja mám. Tá otázka bola, že čomu to vy pripisujete, ten pokles? Že čo vy za tým vidíte? Niečo tam asi je, pán Ja som vám minister. presne to povedal, že samozrejme, veď stranu Hlas opustil zakladajúci predseda. Odchod Petra Peter Pellegriniho. Pellegrini, veď na ňom bol Hlas postavený. To je predsa absolútne logické, že drvivá časť voličov volila Hlas kvôli Petrovi Pellegrinimu. To je fakt. To tak jednoducho je. A druhý fakt je to, že málo hovoríme o tom všetkom, čo sme pre ľudí urobili v tejto vláde. Veď si zoberte, že keby nebolo Komunikácia a Peter Hlasu, Pellegrini. no tak nie je presadený ten 13. dôchodok. To akože hovorilo sa o ňom roky, ale iba vďaka Hlasu. To bola naša podmienka vstupu do vlády, sa to presadilo. A ďalšie veci. Áno, musíme o tých výsledkoch hovoriť viac, aby keď ten volič sa ho pýta, že prečo Hlas, tak mu napadne 13. dôchodok, zastavená nelegálna migrácia, energopomoc a ďalšie veci. Jednoducho za nás hovoria výsledky. To nie je o sľuboch iba Pán plány. predseda, vedeli by ste povedať jednu kritickú vec na Európsku úniu? Množstvo kritických vecí na Európsku úniu. Tak tri dajme, alebo teda chce jednu. Podľa mňa Európska únia je pomalá a slabá, pokiaľ ide o formulovanie jednotného zahranično-politického postoja. To je dlhodobo problém, ktorý navyše sťažuje aj Viktor Orbán a Robert Fico, lebo tú jednotnú pozíciu torpéduje. A viem aj, množstvo legislatívy je podľa mňa aj zbytočne otravuje občanov. Teraz si spomeniem, to je aktuálne, sa myslím, bude povinnosť ísť na STK nejak sprísňovať a ľudia budú musieť snať každý rok, keď je staršie auto. Jednoducho. Aj to sú veci, ktoré naozaj sa dajú kritizovať a majú kritizovať. Tých vecí je plno. To nie je o tom, že všetko, čo ide z Európskej únie, je dobré. Veď Európska únia, ako každý ľudský výtvor, má svoje chyby, ale viete, je taká silná, ako silný je jej najslabší článok. A dnes je najslabší článok Maďarsko a Slovensko. Pán minister, posledná otázka. Aj vy si myslíte, že prezident od začiatku roka žúruje, ako to povedal Andrej Danko? Ja už som pánovi Dankovi niekoľkokrát povedal, že nepriateľa nemá ani v centrálach koaličných politických strán, ani v prezidentskom paláci. A nemusí si nejakú svoju frustráciu vybíjať ani na mne, ani na pánovi predsedovi vlády a už vôbec nie na pánovi prezidentovi. Ozaj, je to zbytočné. Nie je to pravda, že by žúroval. Vyjadril som sa, že takéto vyjadrenia Váš pohľad ma zaujíma, že Ja som vám odpovedal. odmietate to. Pán predseda, pre vás posledná otázka. Viete si predstaviť vládu s Borisom Kollárom? Asi veľmi ťažko. Toto bola asi najčastšia otázka na záver. Ani som nad tým úprimne nerozmýšľal, pretože, ak sa nemýlim, tak neatakuje 5% jeho politická strana. Čiže nás to ani nejak veľmi nezaťažovalo a nemali sme o tom diskusie. Ale tak videli sme, ako Boris Kollár a jeho strana pôsobila v tej minulej vláde, a to sa týka aj fungovania SIS a podobne. Čiže veľmi ťažko si to viem predstaviť. Ďakujem pekne aj teda, že ste odpovedali na otázky našim divákom. Toľko predseda Progresívneho Slovenska Michal Šimečka. Ďakujem veľmi pekne. A taktiež minister vnútra Matúš Šutaj, eštok z Hlasu SD. Vďaka. Ďakujem pekne. Odpovede nájdete na webe tvnoviny.sk a výber na sociálnych sieťach. Ďakujeme, že sa zapájate do relácie Na telo svojimi otázkami. Majte pekné marcové dni.